Milí mladomanželia, milí svadobní hostia, mene hudobnej skupiny Torom z Lipian vás srdečne vítame na tejto krásnej svadobnej hostine a mladomanželom prajeme hlavne zdravie, šťastie, lásku, Božie požehnanie a zároveň prajeme, aby ste sa tu s nami príjemne zabavili. Nech sa páči, zároveň pozývame mladomanželom na tanečný parket, zaznie solo pre mladí ich krásne Quando Quando. Privítajte ich veľkým potleskom na tanečný parket. Takže milí diváci, priaznivci, priatelia, ako ste si radšili všimnúť, tak sme začali krásnu svadobnú sezónu a dnes tu priamo v Sečovciach v krásnej reštaurácii Sport Cafe Jožko Škvarla starší, Janko Repka, moja maličkosť Tomáš Škvarla, budem sa vás snažiť sprevádzať touto svadobnou sezónou 2019 a za kamerou Jožko Škvarla mladší. Pozdravujeme všetkých priateľov, čaute všetci a vychutnajte si priamo mladomanželský tanec tu s nami, čaute. Jančo.
Matko, si zaslúži velikánsky, velikánsky potlesk pre novomanželov. Staň sa, Vladomíku. Je to i krásny prvý mladomanželský svadobný tanec.